Toto, čo vidíte, je posledný moment misie Artemis 2, misie, ktorá plánuje dostať ľudí na mesiac opäť a tak trochu dúfa, že predbehnú čínsku misiu Chang'e, je to tak 50-50, keď sa spýtate odborníkov. Musím sa priznať, že je to extrémne napínavý a vzrušujúci moment a ja som si na to vôbec nenastavil budík, ale moja vtedy pártyžňová dcéra mala toľko lútosti a v noci sa posrala a akorát som ju prebalil, pustil som stream a blížil sa tento moment, kedy sa blížilo toto splashdown, toto došplechnutie, kedy naozaj bezpečne posádka štvorčlenná, ktorá obletela mesiac, sa vrátila späť do Zeme. To pristávanie je v niečom ešte náročnejšie, ako keď cestujete s Rainerom. Naozaj, že tie posledné momenty sú veľmi nebezpečné. Odcestovali tak ďaleko za mesiac, ako sa len zatiaľ ľudstvu podarilo, a to znamená, že keď sa vracali, tak sa vracali brutálne rýchlo, lebo Zem gravitáciu priťahuje. Robili manéver, kde sa tak najprv odrazili od atmosféry, potom do nej vžuchli. A vtedy začali problémy, lebo vzduch atmosféry tlačia pred sebou tak, že on sa zohrie, vytvorí plazmu, ktorá ten modul obalí. Oni vnútri dúfali, že nezhoria a to naozaj bez preháňania bola možnosť, lebo počas misie Artemis 1 práve tieto tepelné pláty boli poškodené a Artemis 2 mala úplne to isté. Ale nejako do toho proste aj tak išli. V momente, kedy sa tam vytvorí tá plazma, tak cez plazmu sa nedajú posielať rádiové vlny. Takže oni boli úplne odrezaní a naozaj, že tie posledné momenty si všetci ohryzovali nechty, pekne takto dosadli do mora. Ja som si vydýchol, Matilda to nejako ešte nevnímala, oni si totálne, podľa mňa si aj zatlieskali vo vnútri tej kabiny, celý Houston si proste vydýchol, že všetko prebehlo úplne krásne a v tomto momente eufórie som spravil tú najhoršiu vec, ktorú môžete v momente eufórie urobiť, otvoril som sekciu komentárov. Kde sa písalo, na čo sa vlastne trepeme do vesmíru. A to teraz ocente, že tiež si niekto pristal, aby to napísal. A buďme blahosklonni, že táto otázka má v skutočnosti vedecky legitímnu formuláciu, že na čo sa do vesmíru trepeme my, ľudia. Lebo existuje neuveriteľne, teraz ak som počul placujúce dieťa, tak mi také reflexy začali nabiehať, existuje veľa dôvodov, prečo do vesmíru neposielať ľudia a posielať tam robotov. Napríklad po povrchu Marsu už niekoľko rokov jazdí kolečkami misia Perseverance, ktorá chodí, okrem iného je dobrá na robenie selfičiek, má, ako vidíte, veľa kamier a má taký vrták, ktorým sa zavrtáva na rôznych miestach, bere vzorky pôdy, dáva ich do takých tubičiek a dúfame, že raz sa nám tie tubičky podarí preniesť späť na Zem a budeme môcť zistiť, že či sa náhodou niekde tesne pod povrchom Marsu nenachádza život, alebo či sa tam kedysi nenachádzal a môžeme nájsť jeho stopy. Bolo na to vybrané veľmi zaujímavé miesto, kráter, ktorý má meno Jazero, a v Amerike čumia, že čo to znamená, že jazero, ale my tu vieme, že to znamená jazero. V tom kráteri totiž kedysi pravdepodobne bola voda a vieme to tak, že po hranách toho kráteru to vyzerá tak, ako keď vypustíte odniekaďaľ vodu a také tie stekance. Takže si naozaj myslíme, že toto bolo kedysi jazero a tento Perseverance vlastne jazdí po dne jazera a hľadá tam stopy dávneho života. Takže veľmi zaujímavé miesto. Robí to robotická misia. Iná robotická misia, európska misia Rosetta, ktorá vyrazila ku kométe. Došla tam taká veľká sonda, vypustila takú malú sondu a na tej kométe úspešne pristala, čo je v skutočnosti veľký flex, lebo kométy sú tak malé, že majú prakticky zanedbateľnú gravitáciu a keď na ne dopadnete, tak sa odrazíte. Takže ona mala aj také chápadelka, aby sa nejako chytila, nabrala vzorky, extrémne cenné vedecké informácie. Zaujíma nás to okrem iného, pretože my nie úplne rozumieme, že kde sa na Zemi vzala voda. Keď si pozriete, ako vyzerá slnečná sústava, slnko, šuter, veľký plynný obor, že to nie je úplne náhoda, že to vyzerá takto. Keď slnko vznikalo, tak ono rozfúkalo tie ľahké veci od seba a zostali iba šutre. A šutre to nie je voda. Ako je možné, že na Zemi máme toľko vody? Hypotéza je taká, že potom, čo Zem už vznikla, tak na ňu dopadlo nejaké množstvo komét a tie sem vodu znova priniesli. Takže keď sa budete osviežovať na pohode, tak si vlastne kometárne zvyšky možno takto čapujete do flašky. Znova, krásna, úspešná robotická misia. Robotická misia je v podstate aj vesmírny teleskop Jamesa Webba, ktorý dovidí tak blízko k hranici viditeľného vesmíru, ako sa v normálnych viditeľných vlnových dĺžkach kedy podarilo a v infračervených vlnových dĺžkach je schopný analyzovať atmosféry exoplanét vzdialených tisíce svetelných rokov a zisťovať, či sa na týchto planetách nenachádza nejaká aktuálna forma života. A celý tento teleskop ze vším všudy je zhruba veľký asi ako tento stage. Čo keď zistíte, ako veľké sú tie rakety, oni sú veľké, ale nie dosť veľké na to, aby sa tam toto všetko natrepalo. Tak to, čo vymysleli vesmírni inžinieri a inžinierky, je, že čo keby sa toto celé poskladalo na Zemi, dáme to do rakety, ono sa to tam začne rozbalovať. Čiže tieto zrkadlá napríklad sa museli takto vybaliť a naštelovať, toto sa muselo vysunúť, tieto plachty sa vysunuli, oni to tepelne chránia od tepla zo Zeme a zo Slnka.
200 až 300 manévrov sa tam muselo udiať, hociaká pružinka, keby sa zasekla, a to sa žiaľ občas vo vesmírnych misiách stane, tak táto 10 miliard stojaca misia by mohla byť proste celá, nie že skartovaná, len by to bolo ako také vesmírne ťažitko. Všetko bolo krásne urobené a naozaj to teraz prekonáva limity toho, čo sme doteraz boli schopní. Neuveriteľný úspech robotickej misie. A aby to nebolo len o takýchto moderných hogofogo, tak toto je misia Venera, ktorú zase Sovieti poslali na povrch Venuše. Venuša kedysi vyzerala ako Zem, je podobne veľká, nie je od Slnka zase až tak vzdialená, aby tam bola zima, nie až tak blízko, aby tam bolo také horko ako na Merkúri. A predsa je tam brutálne horko kvôli tomu, že má veľmi hustú atmosféru. Na povrchu Venuše je teplota, ktorá tiahne na 500 stupňov Celzia, takže keď sa teraz ovievate, tak by ste sa mali zrazu cítiť, že je tu strašná zima, lebo na Venuši je oveľa, oveľa teplejšie. Je tam zhruba taký tlak, ako keby ste boli kilometr pod hladinou mora, takže ušné bubienky vtlačené do mozgu. Totálne proste, že nehostinné podmienky, kyselé prostredie a tak ďalej. Aj tak tam úspešne poslali robotickú misiu, ktorá kým sa totálne zničila, tak porobila nejaké fotky. Čiže to, čo tu vidíte, tak to je vlastne fotka z povrchu Venuše. Prečo nás Venuša zaujíma? Okrem iného kvôli tomu, že kedysi to vyzeralo na nej tak ako na Zemi a teraz to tam vyzerá totálne nehostinne. Čo sa na tej Venuši stalo a či sa takéto niečo môže stať na Zemi, to je celkom zaujímavé na zistenie. Plus, na povrchu Venuše je 500 stupňov, vysoko nad povrchom je zima a to znamená, že niekde na pomedzi, zhruba vo výške nejakých 60 až 80 km, je teplota 20 stupňov Celzia, čo je znova tak akurát pre život. Máme pocit, že sú tam nejaké znaky života v atmosfére Venuše, tak Japonci plánujú takú žufankovú misiu, čo naberie, odletí a vráti sa späť. Uvidíme, ako to dopadne. Takže sú aj takéto misie. No a keď spomínam robotické misie, nedal by mi nespomenúť misie Voyager, ktoré sú najvzdialnejšie ľuďmi vyrobené objekty, ktoré sa kedy podarilo poslať do vesmíru. Voyageri sme my všetci akože, nastavili na takú trajektóriu, aby šikovne pooblietavali rôzne planety slnečnej sústavy, aby tam gravitačným prakom získali rýchlosť a potom sme povedali, že ďakujem za dobre odvedenú prácu, nech sa páči, a vystrelili sme ich do vesmíru. Nechali sme ich proste, že leďte týmto smerom. A misii Voyager sa podarilo opustiť slnečnú sústavu. Myslím si, že 2 roky dozadu prekročili vzdialenosť 1 svetelný deň od Zeme a dostali sa za tú hranicu, ktorú Slnko rozfúkava tým svojim vetrom, ktorý, ako som aj povedal, odfúklo kedysi tú vodu od Zeme. Existuje hranica, kam to Slnko dofúka, kde už ten slnečný vietor začne narážať na medzihviezdny priestor a do toho medzihviezdneho priestoru už vnikla sonda Voyager. Takže znova, epická robotická misia, ktorá prináša také neuveriteľne zaujímavé vedecké výsledky, že to by sme si bez nej nevedeli predstaviť. No a teraz si to porovnajte s týmto chudáčiskom. S tými patetickými hrabličkami sa tam snaží zdvihnúť kamienok a za chvíľku sa bude musieť ísť najesť a vyspať a neviem čo a potom donesie 2 tašky kameňov a je najväčší úspech. Že proste, že v porovnaní s robotickými misiami existuje rozumný argument, že tí ľudia tam naozaj toho dokážu oveľa menej a za oveľa viacej peňazí. Dôvod je taký, že o ľudí sa starať je oveľa zložitejšie, ako sa starať o robotov. Misie Apollo dostali na mesiac 12 ľudí, čo je obdivuhodný výsledok. Problém je, že 3 počas toho zomreli. Čo keď si prepočítate, tak z 15 ľudí, ktorí na to boli trénovaní, 12 zomrelo. To je, že 12, našťastie len 3. 12 prežilo, 3 zomreli. Že to keď si porovnáte s najnebezpečnejšou prácou, ktorá sa dá robiť na povrchu Zeme, tak to úplne blídne závislosťou. Skúste si každý v hlave predstaviť, že čo je najnebezpečnejšia práca, ktorá sa dá robiť na Zemi. Či nejaké, neviem, boxovanie s tigrami, alebo krotenie hadov, alebo čo? Že 1 z 5 zomrel pri cestách na mesiac a najnebezpečnejšia práca, ktorá sa dá robiť na Zemi, je drevorúbačstvo. A tam zomrie 1 z 1000. Takže je 200-násobne nebezpečnejšie ísť na mesiac, ako byť drevorúbačom. Ak si z tejto prednášky zoberiete jeden fakt, tak to bohužiaľ bude tento a nič s tým nespravím. Vo vesmírnom biznise sa tomu hovorí, že space is hard, že vesmír je jednoducho ťažký, spravíte jednu chybu a celá posadka môže zomrieť. Toto je snímka misie Challenger, kde jedno tesnenie, ktoré pri nízkych teplotách netesnilo tak, ako malo, spôsobilo, že celá posádka zomrela. Takže naozaj existuje rozumný argument, prečo neriskovať ľudí, plus to nie je len o to, že tých ľudí nechcete zabiť, vy by ste ich chceli udržať v nejakom funkčnom stave, čiže keď chcete človeka udržať živého, tak je to strašne zložitý systém. Musíte mu dať niečo, aby nadýchol, to, čo vydýchne, musíte nejako spracovať, musíte mu dopriať nejakú vodu a tá voda z neho vyjde rôznymi spôsobmi a treba ju nejako spracovať. A že toto je naozaj že doslova veľká veda udržať človeka živo vo vesmíre.
Keď chcete udržať robota funkčného počas robotickej misie, tak vám ho v podstate, že stačí do niečoho zabaliť. A potom ho vybalíte, on urobí svoju prácu a buď ho tam necháte, lebo je vám ukradnutý, ako Bruce Willis vo filme Armageddon, alebo ho zoberiete späť. Ale myslím si, že tá ušípačná otázka sa netýkala tejto skutočnej vedeckej dišputy, že do akej miery majú zmysel vedecké misie, robotické a do akej tam má naozaj zmysel posielať človeka. Myslím si, že daná osoba spochybňovala, že akože tak celkovo, na čo vôbec investujeme peniaze do vesmíru. A odpovede na toto trojaká. Prvá úroveň je taká, že jednoducho to zarába veľa peňazí. Že schopnosť ľudstva pozrieť sa na seba zhora z výšky niekoľko stoviek kilometrov, niekoľkokrát za deň, alebo dokonca z výšok 10 000 kilometrov, prináša strašne veľa benefitov. Vďaka tomu máme lepšie predpovede počasia, vieme mať globálnu komunikáciu, vieme mať globálnu navigáciu. Koľko z vás by tu bolo bez GPS-ka? No, priznajte sa. Všetky tieto veci máme vďaka tomu, že sme sa naučili do vesmíru chodiť rozumne lacno a čím je to cestovanie do vesmíru lacnejšie, že tam pošlete znova nejakú robotickú misiu, nejaký teleskop, sondu, fotoaparát, niečo, tak tým novšie a novšie využitia vieme preto to vymysleť. Takže naozaj veľa vecí je lacnejších vďaka tomu, že ľudstvo už dobilo minimálne ten blízky vesmír v zmysle, že sa tam vieme dostať a udržať v princípe ľubovoľne dlho. Potom je veľa sekundárnych benefitov. Vymyslíte niečo pre potreby vesmíru a potom to môžete použiť niekde inde. Čiže typicky z nás si zavolajú, že počujte, potrebujeme foťak, ktorý je takto malý a vydrží minus 50 stupňoch. A oni povedia, že také tu nemáme. A oni, že takto vyrobte. 20 miliónov, 10, 15, 17, nejako sa ponaťahujú. Firma vyrobí to, čo si NASA nakázala a potom sa firma opýta, čo s tým teraz môžete robiť? Čo chcete? Môžeme tú technológiu využívať ďalej. Takže napríklad vo svojich telefónoch máme veľmi malé kamery a oni sú také malé vďaka technológii, ktorá bola pôvodne vyvinutá pre výskum vesmíru. Iný príklad, nech to nie len také super sofistikované technologické, zistilo sa, že je veľkým benefitom vesmírnych misií, keď neupadnú do bezvedomia astronauti. Problém je, že keď ich dáte do tej rakety, čo je vlastne, že kopa paliva a potom malá kajuta, tak tým proste lomcuje jak divé. Takže bola potreba vytvoriť nejaké veľmi bezpečné peny, do ktorých oni budú plieskať hlavou a potom budú vysmiatí, keď vyjdú hore. A to je vlastne tá istá technológia, ktorú dnes máte doma vo vankúšoch, máte ju v autách, vo svojich sedačkách a podobne. Prípadne firma Black & Decker dostala zákazku vyrobiť bezdrôtovú vrtačku, ktorá by fungovala na povrchu mesiaca. A ja úspešne vyrobili a potom zistili, že no tak, keď už máme túto vrtačku, alebo čo to tam bolo, tak však vlastne bezdrôtový môžeme urobiť vysávač, inú formu vrtačky, ja neviem, čističku okien a tak ďalej. Bezdrôtové domáce zariadenia vychádzajú z technológie, ktorá bola pôvodne vyvinutá pre mesiac, lebo neviem, či viete, ale na mesiaci je strašne málo zástrčiek, kam by si niečo dali. A na mesiaci bol teda s týmto veľký problém. Keď si na to sadli ekonómovia a povedali, že no tak aj my priložíme ruku k dielu, tak spočítali, že ten pomer investovaného eura do vesmírneho výskumu versus to, čo sa nám vráti v horizonte cca 20 rokov, je 1:14. Že za každé euro, ktoré do toho investujete, tak sa vám buď priamočiaro, alebo týmito sekundárnymi efektami vráti 14 eur a každá príčetná krajina do toho leje toľko peňazí, koľko sa dá. A tu dám bodku. Tu už sa ma pokusili vypnúť, ale ja tam mám ešte jeden slajd, ktorý poprosím, aby sa zobrazil. Ďakujem. No. Na tomto slajde sa nachádza Gene Cernan. Astronaut, ktorého by jeho starí rodičia volali skôr Eugen Černian. Pochádzal zo Slovenska, mal slovenské korene a nateraz je to posledný človek, ktorý chodil po povrchu mesiaca. Posledný kvôli tomu, že si v rámci misie Apollo ľudia povedali, že cool, ale je to mega drahé. Takže sme tam ľudí prestali posielať, bolo to drahé, bolo to nebezpečné, jeden z 5 zomrel a až teraz sa tam vraciame s tou víziou, že robí to tak, aby to bolo lacnejšie, aby sme na ten mesiac vedeli chodiť ľubovoľne a využívať ho nejako vo svoj prospech, napríklad tam môžeme urobiť veľký rádiový teleskop, alebo tam môžeme ťažiť helium-3 pre potreby jadrovej fúzie. A zároveň, aby sme tam posielali ľudí bezpečne, aby to nebolo proste, že jedna z 5, kto si vyťahne najkratšiu slámku. Takže misia Apollo bola skončená, nahrádzajú misia Artemis. A je veľmi dôležité posolstvo, ktoré na misia Apollo nechala. Keď sa rozprávate so špičkovými inžinierkami, vedcami, výskumníkmi, ľuďmi, ktorí sa venujú technológiám, mnohých z nich spomínajú na to, ako sedeli skrčení niekde pred televízorom a sledovali pristátie človeka na mesiaci. A toto je niečo, čo je podľa mňa inšpirácia, ktorú si z toho vesmírneho výskumu môžeme zobrať všetci. Niekde hlboko vo svojich génoch máme proste potrebu objavovať, že kedysi sme žili na stromoch a niekto nabral odvahu z toho stromu zliesť, potom sme vylezli z jaskyň, prešli sme cez potoky, púšte, hory, oceány a tak ďalej. A proste, že v našich génoch niekde hlboko je, že chceme sa prekonávať, chceme sa posúvať ďalej.
A toto je tá vec, ktorú nám vesmír dáva, že sú to misie, v rámci ktorých sa pokojne, že niekoľko krajín spojí dokopy a spolu sa prekonáme, posunieme hranicu ľudstva niekam ďalej. Takže pre mňa osobne najdôležitejší benefit vesmírneho výskumu, objavovania a sem tam aj posielania ľudí napríklad na mesiac je tento, tá inšpirácia, ktorú nám to všetkým dáva, lebo naozaj apeluje na to najlepšie, čo v nás je, tá chuť poznávať, objavovať a prekonávať svoje limity. Ďakujem za pozornosť. Usmejte sa.